Vážené zasadnutie Mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné v poradí 4. zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Kremnici, 16. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a v zmysle uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 230/2011 dňa 23. novembra 2023. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, právnu zástupkyňu mesta, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení Mestského úradu, ako aj obyvateľov, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlňujú poslanci pán Kapšo a pani Volková. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo je spôsobilo rokovanie a označať sa. Ďalej prejdeme k bodu schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu bol zverejnený v súlade s ustanovením paragrafu 12 odsek 4 zákona o obecnom zriadení a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Najprv budeme hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Až potom, ak budú návrhy na zmenu programu, budeme hlasovať o týchto zmenách a to o každej osobitne. Na prijatie zmeny programu je potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Dávam hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Pýtam sa, vážené Mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie doplňujúce návrhy takto schváleného programu dnešného rokovania. Nech sa páči. Navrhujem, aby do bodu 10 bolo doplnené ešte písmeno je a to sa týka dotácií. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu. Kto s poslancom súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že dnešný program rokovania bol doplnený o bod dotácie. Prosím návrhu komisiu za schválené doplňujúce návrhy do programu rokovania. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v následovnom zložení. Pán Heriban a pán Petrák. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predložením návrhu, zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení respektíve nariadení mesta vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 6 platného rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec mesta v diskusii môže vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má limit 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje Mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 12 platného rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní Mestského zastupiteľstva udelené slovo k prerokovanom bodu programu, ak to sám požiada s dvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov Mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Prosím prítomných, aby si vypli svojho mobilného telefónu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov Mestského zastupiteľstva následovne. Pán Vojtko, pán Haško. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení návrhovej komisie? Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom návrhov na uznesenie.
Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva 23.5.2024 pracovalo v zložení primátor mesta, zástupca primátora pán Heriban. Má niekto z poslancov pripomienky k návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predložením návrhu, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bude pracovné predsedníctvo zložení primátor mesta, zástupca primátora a pán Horváth. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hromadovú, zamestnankyňu Mestského úradu Kremnici, a za overovateľov zápisnice určujem pani Ceferovú, pána Rivasa. Ďalej budeme pokračovať v bode číslo 3 nášho programu kontrola plnenia uznesení. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 46/2404 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 3/2024 o kontrole plnenia uznesení prijatých Mestským zastupiteľstvom v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolórkou mesta Kremnica. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeňujúci návrh takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 46/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej bude ešte v rámci tohto bodu nasledovať uznesenie o zrušení uznesenia. Jedná sa o prenajm pozemku v katastrálnom území Dolná Štubňa, o čom sme sa rozprávali aj v rámci ekonomickej komisie, prípadne ak sú nejaké otázky, tak. Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 47/2404 vo veci zámeru prenajať pozemky v katastrálnom území Dolná Štubňa spôsobom prenajmu v zmysle zákona o majetku obcí číslo 138/1991 zbierky v znení neskorších predpisov podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno A na základe obchodnej verejnej súťaže. Mestské zastupiteľstvo ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 66/2302 zo dňa 2. februára 2023. Ďakujem pekne. Ak by som mohol poprosiť pani Novákovú, pán rektor, prečo sa ruší toto uznesenie? Pôvodné uznesenie bolo prijaté na prenájom pozemkov katastrálneho Dolná Štubňa na účely letiska verejnou obchodnou súťažou po bližšom preskúmaní vlastníckych vzťahov a je teda návštevou katastra nehnuteľnosti v Turčianskych Tepliciach sme ale zistili, že mesto Kremnica je síce vlastníkom pozemkov pod pristávacou dráhou, bývalou pristávacou dráhou letiska, ale stavbu teda vlastní spoločnosť AFG s tým, že v podstate na základe tohto upresnenia si vlastníctva nie je možné, aby mesto prenajímalo na tieto účely pozemky. V súčasnosti prebiehajú v spoločnosti AFG nejaké zmeny, čo sa týka vlastníctva, a po ustálení tej situácie my budeme kontaktovať, aby sme teda toto vzájomne vysporiadali. Takže na teraz je nerelevantné zaoberať sa vôbec prenajímaním na účely letiska. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúci návrh takto prečítaný text uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 47/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu 4, záverečný účet mesta Kremnice za rok 2024.
v rámci legislatívneho procesu prešiel návrh záverečného účtu o pripomienkovaní, vyhodnotenie pripomienok konania, počet pripomienkovateľov bolo 0, čiže prakticky akceptované 0. Poprosím o prečtenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 48/2404 vo veci záverečného účtu mesta Kremnica za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Kremnica k záverečnému účtu mesta Kremnica a rozpočtovému hospodáreniu za rok 2023. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeňujúci návrh, takto prečítanému textu uznesenia. Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 48/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej, v rámci tohto bodu programu je správa nezávislého auditora. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 49/2404 vo veci záverečného účtu mesta Kremnica za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora o overení ročnej účtovnej uzávierky mesta Kremnica za rok 2023. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy, takto prečítanému textu uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 49/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej máme samotný záverečný účet mesta Kremnica a celoročné hospodárenie mesta Kremnica, čiže poprosím o prečtenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 50/2404 vo veci záverečného účtu mesta Kremnica za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Kremnica za rok 2023 a celoročné hospodárenie mesta Kremnica za rok 2023 bez výhrad. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy, takto prečítaný text uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 50/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej sa nachádza uznesenie v rámci tohto bodu programu a to je účtovný hospodársky výsledok z podnikateľskej a hlavnej činnosti. Poprosím o prečtenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 51/2404 vo veci záverečného účtu mesta Kremnica za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje účtovný hospodársky výsledok z hlavnej činnosti mesta Kremnica vo výške 755 145,07 eur, ktorý bude usporiadaný na účel nevysporiadaný výsledok hospodárenia z minulých rokov. Účtovný hospodársky výsledok z podnikateľskej činnosti mesta Kremnica vo výške 702,62 eur, ktorý bude usporiadaný na účet nevysporiadaný výsledok hospodárenia minulých rokov. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, takto prečítaný text uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 51/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej máme dva uznesenia, ktoré sa venujú rezervnému fondu. Jednak je to tvorbe a to druhé bude v rámci prerozdelenia. Ak by som mohol skrátke pani vedúcu ekonomického Novákovú poprosiť o zhrnutú tvorbu rezervného fondu. Tak, z účtovnej závierky za rok 2023 z bežných príjmov, výdavkov, kapitálových príjmov a výdavkov obcí, ale aj rozpočtových organizácií sme vypočítali výsledok hospodárenia, ktorý sme očistili o nedočerpané štátne finančné prostriedky a všetky ostatné cudzie prostriedky. Upravené hospodárenie obce, teda výsledok hospodárenia, vyšiel 5
525 915 eur 49 centov. No a konštatujeme, že na účte rezervného fondu mesto Kremnica malo teda k 31.12. 495 841 eur. Keď pripočítame túto tvorbu, tak spolu rezervný fond tvoríme vo výške 1 756 eur. Z tejto sumy sme odpočítali finančné prostriedky určené na splatenie úverov a leasingov a teda sumu vo výške 823 520 eur použijeme alebo navrhujeme použiť na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta, prípadne potom na krytie nejakých havarijných situácií. Tak ako sme diskutovali na ekonomickej komisii, potom už na jednotlivé investičné akcie. Ešte možno doplním, že tento týždeň vyšla informácia z Ministerstva financií, že štát prijal na tento rok výnimku znovu ako v tom covidovom a vojnovom období, že bude sa môcť rezervných použiť aj na bežné výdavky, ale teda s touto informáciou máme inštrukcie, aby sme začali narábať, až keď teda vyjde v zbierke. Čo bude teda v krátkom čase, ale dneska mám za to, že to ešte nie je. Takže my nerozdeľujeme na jednotlivé investičné akcie celú tú sumu, ktorú je možné rozdeliť. Nechávame nejaké finančné prostriedky nerozdelené a potom na ďalších zastupiteľstvách budeme pracovali s týmto údajmi ďalej. Ďakujem pekne. Ja k tomu, čo pani Nováková hovorila, tam nejaké čísla oproti tomu uzneseniu, čo tu máme, nie celkom korešpondovali s tým, čo tu je predložené. Že k 31.12. tu máme sumu 475 841,24. To je na bankovom účte. Výška rezervného fondu 475 841,24, hej? Sedí to, dobre. A potom v Bčku tá trojka 823 552,0 krytie schodku kapitálového rozpočtu. Lebo si čítala 823 520 a tam 495 000. Vieš, že či náhodou to bolo len chyba, čo si čítala, alebo... Teraz to asi na počkanie nezistím. Ale ty, čo si hovorila, vieš, či si len prečítala zlé číslo? Možno som prečítala možno zle. Dúfam, že sa mi nestal teda nejaký... Škriatok. Dobre, ale tá jednotka vlastne tak si na bankovom je 475 000. Na bankovom je konštatovanie, tvorba by mala byť tiež dobre, podľa tohto 525 915 49 823 552. Dobre. Tak, to je dobre. Dobre. Tak. Stanovili sme teda tvorbu rezervného fondu. Aj skúšku správnosti poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 52/2404 vo veci tvorby rezervného fondu mesta Kremnica v hospodárskeho výsledku za rok 2023 a použitia rezervného fondu mesta Kremnica v roku 2024. Mestské zastupiteľstvo Pola berie na vedomie, že poprvé k 31.12.2023 je výška rezervného fondu mesta Kremnica na bankovom účte 475 841,24 eur. Po druhé, výsledok hospodárenia za rok 2023 je 608 663,72 eur, z toho tvorba rezervného fondu predstavuje 525 915,49 eur. Po B, schvaľuje použitie rezervného fondu mesta Kremnica za rok 2023 v celkovej výške 880 000 eur v roku 2024 následovne. Poprvé, 26 967 na splácanie istín úveru. Po druhé, 29 511 na splácanie istín leasingov. A po tretie, 823 552 na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta a prípadné odstránenie havarijného stavu majetku mesta. O prerozdelení finančných prostriedkov na jednotlivé výdavky rozhodne mestské zastupiteľstvo v Kremnici.
Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nezdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 52/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame na uznesenie ohľadne prerozdelenia finančných prostriedkov rezervného fondu. Možno tak v skratke teda zhrniem, hoci to máme aj prečítané. Jednak sú tam teda zdroje alokované na pozemkov, ktoré teda sú rozbehnuté, o ktorých sme informovali. Ďalej sú to projektové dokumentácie, ktorých ste boli teda informovaní, či už sú to nejaké parkoviská, fotovoltiku, Lučanský prechod, zónu veterník, sanácia vlhkosti, Pavla Kryšku, obnova strechy na relax centre, je prakticky na tom, aby sme teda vytvorili nejaký papierový podklad k tomu a začali sa zaoberať vecami. Čo sa týka, ďalej je tam alokovaná suma na kompostárne Kremnica vo výške 35 000, to sa týka jednak aj areálového osvetlenia a plus dofinancovanie externého manažmentu. Ďalej tam máme územný plán zóny stavka, štúdia, na ktorej pracujeme. Vy ste boli oboznámení, že pracujeme na zadaní na realizáciu. Zníženie energetickej náročnosti administratívnej budovy, tam už bolo skôr len na také administratívne úkony. Vybudovanie parkovísk na Skalke, tá suma sa delí na dve časti. Jedna je 50 000, čo máme dofinancovanie a dopracovanie tých parkovísk, ktoré sme minulý rok začali. A plus tam je 15 000 suma na trvalé vyňatie parkovísk z lesného hospodárstva, čiže prakticky, aby to mohlo byť prakticky organizované na ten účel a aj tak nás prakticky legislatíva donútila k tomu vzhľadom na to, že len dvakrát môže byť, alebo raz môže byť opakované trvalé vyňatie na tieto účely, ktoré využívame. Potom sú prípojky Dom smutku, cintorín, 21 000 aj v zmysle tej správy, to bolo požadované, jednak je to tá trafostanica a plus to bude buď už rekonštrukcia alebo obnova, o tom sa budeme ešte rozprávať, o tej urnovej steny na cintoríne. Potom je tam prestavba existujúcej stavby na bytový dom na ulici Ľudovita Štúra, to pozostáva jednak z elektrickej prípojky a plus sú tam výdavky, alebo respektíve nejaká spolúčasť, ktorá je tam vyčlenená na dofinancovanie neoprávnených výdavkov. Fotovoltické zariadenie, materská škola Dolná ulica, tak tam je externý manažment, obnova toaliet v budove kina, 11 000, to vieme, to bola už akcia z minulého roku, už by sa teraz malo začať realizovať na nej. Nákup autobusu, o tom sme sa teda rozprávali, skladá sa z dvoch položiek. Jedna je 20 000 ako dotácia OCR-ky Stredné Slovensko plus 25 000 z nášho rozpočtu. Ale celá suma je vzhľadom na to, že sa spätne po kúpe vyúčtuje celá suma za nákup autobusu. Vybudovanie kontajnerového stojiska na Skalke, o tom sme sa rozprávali, je to prakticky požiadavka miestnych podnikateľov, aby bolo vytvorené tam stoisko a bolo zabezpečené aj voči medvedovi, ale aj z estetického hľadiska a umiestniť na jednotnom mieste odpadky. Obstarávanie, prísne meranie rýchlosti, o tom sme sa rozprávali, táto suma tu teda zostala, vzhľadom, keď vyskytne teda, respektíve príde tá nová legislatíva, tak sa o tom budeme teda baviť, uvidíme na reálne znenie tej legislatívy, že či teda môže alebo nemôže obecná polícia vykonávať úkony súvisiace, respektíve meranie tej rýchlosti a dávanie pokut alebo respektíve riešenie priestupkov. Potom je tu ešte špitál, komplexná obnova, 15 000, tam je ešte na nejaké dopracovanie
dopracovanie teraz aj neviem čo, za týchto 15 000 pani vôbec sa tu nie je, takže prakticky to bude ešte nejaké asi dokumentácie v rámci projektu. Potom je tam komplexná obnova Zechenterovej záhrady, spracovaný projekt na rekonštrukciu, ktorá v rámci integrovanej územnej stratégie. Tento týždeň som sa zúčastnil stretnutia SPRK, kde sme teda schválili celkovú cenu rekonštrukcie 1,2 milióna, čiže toto prešlo, čiže ide to na radu partnerstva, kde by to teda malo byť schvaľované už definitívne aj s sumou, ktorá teda vyšla z projektu. Potom je tam ešte komplexná obnova Zechenterovej záhrady 10 000, to je na externý manažment, alebo už presne neviem, ale sa mi zdá, že to je na externý manažment. A ešte je tam spolufinancovanie obnovy Anna Káplnky, vzhľadom na to, že minulý rok sme teda nie to realizovali celú Anna Káplnku, čiže zase podal projekt na Obnov si svoj dom a ešte tá severná a tuším, že asi západná strana nie je, plus ešte by sa to vlastne prakticky toto malo dorealizovať, takže tam je spolufinancovanie. Takže tak skrátke, aby sme mali teda, aby to aj znelo k rozdeleniu rezervného fondu. A teraz to teda ešte zopakujem. Môžem? Uznesenie číslo 53/2404 vo veci prerozdelenia finančných prostriedkov rezervného fondu mesta Kremnica za rok 2023 určených na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica, ktoré budú predmetom rozpočtu mesta Kremnica v roku 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie prostriedkov rezervného fondu mesta Kremnica za rok 2023 určených na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica v roku 2024 vo výške 611 405 eur rozdelením na jednotlivé investičné akcie nasledovne podľa zoznamu, ktorý tu už odznel a ktorý bol zverejnený v materiáli. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeňujúci návrh, tak to prečítam do textu uznesenia. Ak nie, dávam o uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Menovite pán Petráš, pán Setnický, pán Václav, pán Haško, pán Vojtko, pán Horváth a pán Judas. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa pán Heriban a pani Ceferová. Konštatujem, že uznesenie číslo 53/2407 bolo prijaté s počtom hlasov 7. Ďalej prechádzame do bodu číslo 5, návrh prvej zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2024. Ak môžem pár slov pani vedúcu Novákovú, aby zhrnula, čo obsahuje. Primárne sa návrh prvej zmeny teda zaoberá predovšetkým použitím rezervného fondu, čiže tým uznesením rozdelením na jednotlivé investičné akcie. V príjmovej časti rozpočtu boli teda prostriedky rezervného fondu zapracované do finančných operácií, vo výdavkovej časti sú teda v kapitálových výdavkoch, tak ako bolo to uznesenie prijímané. Ďalej sme v príjmovej časti rozpočtu nastavili výnos dane z príjmov na zatiaľ očakávanú skutočnosť, ktorú deklaruje štát. Plus upravili sme všetky príjmy, bežné príjmy za nájmy, pokuty, za úroky, za dobropisy, ktoré sme teda od začiatku roku dostali. Upravili sme príjem z dividend a príjem za parkovacie služby. A do výdavkovej časti rozpočtu sme zapracovali z tých najväčších výdavkov, teda spomeniem zvýšené výdavky na opravu autobusovej stanice. Očakávame súdne troby za podanie o vydanie nehnuteľnosti Rovná hora a troby žaloby o zaplatenie z titulu neuhradenia sumy za poskytnutie vody v objekte Relax centra. Potom mzdové nároky na zamestnancov na kompostovisko, údržbu verejnej zelene a zamestnanca na post manažera Skálky.
medzi Mestským úradom a Mestským podnikom služieb sme upravovali rozpočet tak, aby sme upravili na skutočnosť kompetencie, ktoré sa medzi príjmaním základného rozpočtu a touto prvou zmenou vlastne ako ustabilizovali a ozrejmili. Ostatné, tie bežné príjmy a výdavky sme popísali v dôvodovej správe, takže ak odpoviem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu v rámci tohto bodu programu. Ak nie sú príspevky, nech sa páči, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 54/2404 vo veci návrhu prvej zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poprvé zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2024 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy 6 817 627 eur, kapitálové príjmy 16 328 eur, príjmové finančné operácie 884 050 eur, spolupríjmy 7 718 005 eur. Bežné výdavky 6 790 607 eur, kapitálové výdavky 839 850 eur, výdavkové finančné operácie 63 016 eur, spolu výdavky 7 693 473 eur, saldo bežného rozpočtu 27 020 eur, saldo kapitálového rozpočtu minus 823 522 eur, saldo finančných operácií 821 034 eur, celkové saldo rozpočtu 24 532 eur. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúci návrh takto prečítanú textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem pekne, venujte. Ty istý ako. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 54/2404 bolo prijaté s počtom hlasov 7. Ďalej sa nachádzame v bode číslo 6 nášho programu rozpočtové opatrenie riaditeľky Mestského podniku služieb Kremnica 1 2024. Poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 55/2404 vo veci správy o rozpočtovom opatrení riaditeľky Mestského podniku služieb Kremnica k termínu 1.3.2024. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o rozpočtovom opatrení riaditeľky Mestského podniku služieb Kremnica. V hlavnej činnosti príjmy 1 119 468 eur, výdavky 1 119 468 eur, saldo 0. Podnikateľskej činnosti príjmy 2655 eur, výdavky 2655 eur, saldo 0. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky pozmeňujúci návrh takto prečítanom textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Čiže zeta v prvej zmene. Je niekto proti? Zdržal sa? Pani Ceferová Patentová. Konštatujem, že uznesenie číslo 55/2404 bolo prijaté s počtom hlasov 7. Ďalej máme uznesenie vo veci prvej zmeny rozpočtu Mestského podniku služieb. Prosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 56/2404 vo veci prvej zmeny rozpočtu Mestského podniku služieb Kremnica pre rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh prvej zmeny rozpočtu Mestského podniku služieb Kremnica pre rok 2024. V hlavnej činnosti príjmy 1 133 543 eur, výdavky 1 133 543 eur, saldo 0. Podnikateľskej činnosti príjmy 2655 eur, výdavky 2655 eur, saldo 0. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predložením návrhu, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Pán Herikon, pani Ceferová. Konštatujem, že uznesenie číslo 56/2404 bolo jednomyselne prijaté. Bolo prijaté s počtom hlasov 7. Ďalej prechádzame do bodu
číslo 8, návrh prvej zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Poprosím prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 57/2404 vo veci prvej zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prvú zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Hlavná činnosť príjmy 421 826 eur, výdavky 421 826 eur, saldo 0. Podnikateľská činnosť príjmy 371 293 eur, výdavky 369 549 eur, saldo 1744 eur. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúce návrhy takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 57/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 8, do bodu číslo 9. V rámci nášho dnešného zasadnutia, začal by som dnešného zasadnutia, máme dva návrhy uznesenia. Jeden návrh je vo veci kanalizácia ČOV, to je zmluva o vzájomnej spolupráce, druhá je v rámci majetkových zmluva, uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v rámci bodu F. Možno krátko k tomu, že teda podarilo sa mestu Kremnica ako aglomerácii dostať teda v rámci výzvy, v rámci požiadavky, respektíve výzvy z Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti a byť úspešný o nenávratný finančný príspevok na dobudovanie kanalizácie a čističky odpadových vôd pod Hornou Vsou. Možno v krátkosti povedať tú genézu, keď pred rokom a pol ma navštívil pán námestník Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti, sám prišiel, že je mu veľmi ľúto, ale že Kremnica teda nemôže mať dobudovanú vzhľadom na to, že sú rôzne administratívne chyby, ktoré sa evidujú v evidenciách ohľadne kanalizácií, ohľadne čistenia odpadových vôd, ohľadne čovky pod Hornou Vsou, tak aj po vstupe jedného občana mesta sme sa kvázi po tom, čo nás jednoducho oni skôr inštruovali, čo máme ďalej robiť na to, aby teda Kremnica bola súčasťou tohto projektu, tak sme začali písať listy jednak na ministerstvo a jednak aj na agentúry, ktoré sú kompetentné nám v tomto pomôcť. Najprv to nešlo zo začiatku roka, ale keď sa zmenili kvázi vedenia na ministerstve životného prostredia a aj vo vláde, tak sme skúsili opakovať túto istú tortúru, vzhľadom na to, že bola to úradnícka vláda, ale bola to aj, myslím si, že odborne zdatná vláda, tak sa podarilo ten náš problém prakticky pochopiť aj vecne a jednak pochopiť to, že kanalizácia v Kremnici nie je dobudovaná, že hoci máme 95 až 100% odkanalizovanie, ale prakticky čistenie je len necelých, alebo respektíve okolo 25% na čističke odpadových vôd. A druhým problémom, ktoré prakticky aj v Európskej komisii bol problematický, bol, že vlastne čovka nespadá do určitej vzdialenosti od mesta Kremnice, ale kvázi v tých dokumentáciách, ktoré sme im aj zaslali, aj sme im písali, bolo podstatné to, že vlastne v 90. rokoch, keď sa tieto štatistiky a tieto veci analyzovali, tak prakticky nebola vedomosť o tom, že vlastne Horná Ves bola súčasťou Kremnice a čovka pod Hornou Vsou tým pádom splňala tieto kritériá, takže aj toto boli rozhodujúce také faktory, ktoré pomohli sa dostať prakticky do aglomerácie oprávnení poberať eurofondy na dobudovanie kanalizácie a čističky odpadových vôd.
A potom ten už proces, viete, to ste boli aj informovaní, kvázi ako sme sa dostali za 5.12, prakticky v oktobri, novembri bola podaná výzva, bola otvorená výzva, teda Stredoslovenská vodárenská spoločnosť plus Kremnická aglomerácia plus ďalších asi 7 alebo 8 aglomerácií sa do tejto výzvy dostali a prakticky boli úspešní. Teraz bude prechádzať prakticky verejné obstarávanie na túto stavbu, na všetky tieto aglomerácie. Jedná sa o desiatky miliónov eur, lebo do Kremnice bude preinvestovaných 13 miliónov eur a prakticky realizácia podľa toho harmonogramu by mala začať niekedy v prvej polovici roku 2025. Táto zmluva o vzájomnej spolupráci hovorí o tom, Stredoslovenská vodárenská spoločnosť oslovuje vždy pri takýchto veľkých akciách samosprávy, tie majú najbližšie a najviac vedomostí o lokálnom obyvateľstve, oslovuje samosprávy, aby participovali na prakticky zazmluvnení na vytvorení zmluvného mechanizmu s budúcimi odberateľmi, respektíve budúcimi klientami, aby sa vypodpisovali zmluvy, čiže u nás v Kremnici to nie je až tak veľa, je to okolo 36 odberných miest, takže toto prvé uznesenie bude vo veci tej vzájomnej spolupráce, že my zabezpečíme tento zmluvný mechanizmus s tými koncovými odberateľmi. Máme na to 1 rok, už nejaký mechanizmus alebo proces sme si už pripravili, akým spôsobom ich budeme oslovovať, takže verím tomu, že sa to podarí a prakticky, keď sa už začne realizovať, tak tieto prípojky sa budú môcť pripojiť k tej kanalizácii. Takže tak slušne, o čom sú tieto dva návrhy uznesenia. Ak sú nejaké otázky v tejto veci. Ak nie, tak poprosím. Myslím, ja som teraz konštatoval, že to je vynikajúca správa. Treba to povedať pre rozvoj Kremnice, že je to správa. A myslím, že aj na mieste môžem aj poďakovať tebe, pán primátor, že sa osobne vložil do tej problematiky, lebo bolo to ozaj treba konať a klopať v správny čas na správnom mieste, na ministerstve životného prostredia, aby sme získali ten status neodkanalizované obce, ale sme ho získali a vďaka tomu môže tento projekt vlastne akože byť a k darnému koncu spieť a veľmi to asi je teda určite výborná správa. Takže radosť hlasovať. Ďakujem pekne. Poprosím prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 58/2404 vo veci Kremnica, kanalizácia a ČOV, zmluva o vzájomnej spolupráci s STVS akciou spoločnosť. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje poprvé podmienky vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia merateľných ukazovateľov napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pri zabezpečení realizácie stavby Kremnica, kanalizácia a ČOV podľa zmluvy číslo 9000583/1138/2023 o podmienkach vzájomnej spolupráce. Po druhé, uzatvorenie zmluvy číslo 9000583/1136/2023 o podmienkach vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia merateľných ukazovateľov napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pri zabezpečení realizácie stavby Kremnica, kanalizácia a ČOV. Po B, ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A navrhovateľovi a realizovať uzatvorenie zmluvy číslo 9000583/1136/2023 o podmienkach vzájomnej spolupráce zodpovedná inžinierka Jana Kyselicová, termín 31.6.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 58/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej sa dostávame do bodu 10. To sú dotácie, kde sa rozdielujú na dva uznesenie. Jedno je k oblasti kultúry a jedno je v oblasti telesnej kultúry. Poprosím o pani predsedničku, Dotácie boli rozdelené pre tento rok pri jednej komisii, ktorá bola teraz v pondelok. Od
podstate úzus, ktorý poslanci si zobrali za svoje, ten, že snažíme sa podporiť hlavne oddiely, ktoré pracujú s mládežou v tomto meste, aby sa podporilo prácu. Takže myslím si, že došlo k vzájomnej zhode pri rozdelení dotácií. Odsúhlasili sme si to jednohlasne tam tí, čo sme boli prítomní, takže poprosím predkladateľa prečítal návrh komisie. Ešte ak by som mohol doplniť, prakticky tento rok sa rozdávali dotácie podľa nového VZN, čiže prakticky boli len jedno kolo a bolo potrebné vlastne uzavrieť do 31.3., takže preto je to v neskôršom dátume. A teda poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 59/2404 vo veci schválenia dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.3.2024 pre oblasť kultúra. Mestské zastupiteľstvo Pola schvaľuje pridelenie dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.3.2024 pre oblasť kultúra v celkovej výške 14 200 eur v nasledovnom členení. Poprvé z Fondu kultúrnych podujatí vo výške 8 950 eur nasledovne. Po A OZ Múzeum Gíča 7500 eur, po B OZ Bašta Muzika 600 eur, po C Radoslav Gajdoš Gafab 200 eur, po D ZÚŽ Jana Lovoslava Belu Rodičovské združenie 400 eur, po C Kremnický banický spolok, teda po E Kremnický banický spolok 250 eur. Po druhé z Fondu kultúry vo výške 5250 eur následovne Knižnica Jana Kolára 600 eur, Knižnica Jana Kolára 300 eur, OZ Pes a mačka v ohrození 150 eur, 500 eur, 400 eur, OZ Zlaté líšky 400 eur, ERKO HK SD 400 eur, Cirkevný zbor Evanjelickej cirkvi 400, ZÚŽ Belu Rodičovské združenie 100 a druhá žiadosť 1000 eur, občianske združenie Mona Sentimental 1000 eur. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť poskytnutie dotácie žiadateľom, po druhé Mestskému úradu oznámiť žiadateľom, ktorým nebolo vyhovené, po tretie Mestskému úradu pripraviť návrh zmluvy so žiadateľmi podľa bodu A uznesenia, zodpovedná Karin Kucbelová, termín 31.5.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy k takto prečítanú textu uznesenia? Nech sa páči. Ja poprosím, aby som bol vyňatý z tohto hlasovania v tomto uznesení, nakoľko je tam ZÚŽ Jana Lovoslava Belu aj občianske združenie Bašta Muzika, v ktorých som členom. Poprosím zapísať, že kvórum je 8. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Proti. Držal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 59/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame dotácie pre oblasť telesnej kultúry. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 60/2404 vo veci schválenia dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.3.2024 pre oblasť telesná kultúra. Mestské zastupiteľstvo Pola schvaľuje pridelenie dotácií z rozpočtu mesta Kremnica k 31.3.2024 pre oblasť telesná kultúra v celkovej výške 15 940 eur v nasledovnom členení. Z Fondu mládežníckeho športu vo výške 7400 následovne Mestský klub lyžiarov Kremnica 1900, Športový klub futbalu Kremnica 1900, Športový klub tenisu Kremnica 1000, STK Novaško 700, Ski klub Kremnica 1900. Po druhé, z Fondu úhrady nákladov na energie a vodu vo výške 6214 eur následovne T je Kremnica Kolkáreň 470, Mestský klub lyžiarov 2019, Športový klub futbalu Kremnica 2625, Športový klub tenisu 400, T je Biela stopa Kremnica 700. Po tretie, z Fondu športových podujatí vo výške 2326 eur následovne T je Biela stopa Kremnica 500, T je Biela stopa Kremnica 500, T je Kremnica 350, T je Kremnica 326, Kremnický klub Zlatokopov 250 a Za smeču deťom zdravie 400 eur. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť poskytnutie dotácií žiadateľom, po druhé Mestskému úradu oznámiť žiadateľom, ktorým nebolo vyhovené, po tretie Mestskému úradu pripraviť návrhy zmluvy so žiadateľmi podľa bodu A uznesenia, zodpovedná Karin Kucbelová, termín 31.5.2024.
Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeňujúci návrh takto prečítanú textu uznesenia? Ja mám pripomienku podobne ako Mároš, som členom Mestského klubu lyžiarov Kremnica, čiže poprosím, keby ste na to vyradili. Myslím, že na energie žiadal Eurolopec, to je len pre... Nebola Bielostocka žiadať Eurolopec. Tak len tu prosím... Energia, hej? Hej, tu administratívnu chybu poprosím o tom mám upraviť. Dobre? Nech sa páči. Ja to nie som členom Bielostocka, takže ja hlasovať budem. Trochu akože, ja viem, že to tam bolo pondelok, akože tam bolo súhľadie a tak. Bolo povedané, že Bielostocka nebola, ten 71. ročník teda 0. To je ako dovol, by som chcel pripomenúť, aj keď nie som členom Bielostocka, ale stále cítime s týmto podujatí, že mesto je tam partnerom. Takže mesto ako partner Bielostocky dalo dôvod a výdavky, tam samozrejme boli čísla, sa museli spraviť. Spravené, byl ten nespravený. Čiže ja sa len dopýtam, keď napríklad dáme výkon teraz tomu dobrom, ja som súhlasil s tým, že vy majú sa toho aj vydelené, ale keď podujatia, ktoré dostanú peniaze a potom nakoniec nebudú, tak tí ich vrátia všetky potom asi. Takže ja len, tak sa vrátim k tomu prvému, čo som povedal, ja si myslím, že toto je nie celkom úplne fér, ale dobre, ja akože s tým asi veľa nespravím. A potom, keď som si hrátal, neviem prečo, ja som nemal túto jednotku, my sme sa tam dohodli, ja som začal aj písať, ale keďže my to uberali, pridávali, tak som sa v tomto strátil, keďže ja som nemal môj nejaký, alebo náš konečný nejaký stav toho, ktoré dostali dotácie, dostal som ich teraz na stole, nedostal som ich mail. Čiže aj keď to sčítam teraz, sčítajte si to, ktoré kluby koľko peniazí dostal. To nie sa prípadne ani do NKL, ani nikoho, hej, len si treba pozrieť potom. A potom sa podľa toho asi aj tie OZ-ka budú musieť zariadiť. A už vôbec nesúhlasím s energiami, tu budeme teraz, tu dlhodobo, lebo rozdielovať energie, že niekto tam napíše, ako to si myslím, že to je také, ako by som to povedal, doľaďovanie sa na trhu a dohadovanie sa na trhu o tom, či my dáme menej, alebo máme málo peniazí, tí minuli viac elektriky. Ja neviem, ja s tými dotáciami nie som stotožný, nech si každý hospodári, ja som vedel, ako vie, ale toto akože nie je dobrá cesta pre dotácie. Takže verím, že sa k tomu dostaneme k tomu nejakému novému modelu a že teda sa to zmení, ale ja v tomto prípade sa držím hlasovania nie preto, že som bol členom, kde som, ale nesúhlasím s týmto spôsobom rozdeľovania dotácií dlhodobo. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ešte pán poslanec Vojtko. Na dotačnej komisii sme sa venovali samozrejme všetkému tomu, čo hovorí Živan. Aj Bielej stope nezorganizovanej, aj energiám. Napokon sme tam ponižovali energie Mestskému klubu lyžiarov, pretože sme tiež mali výhradu voči celkovej sume za energie, ktorá bola na skalke spotrebovaná. A dlhodobo sa rozprávame o tom, že tento rok budeme tú VZN-ku o dotáciách prekopávať oblasti telesnej kultúry, kde viacerí voláme o tom, aby bola prideľovaná jednotlivým klubom jedna suma v závislosti na kritériách, ktoré stanovíme, či to bude počet detí v mládežníckych a detských kategóriách a vzhľadom na výsledky od okresných po celoštátne až medzinárodné súťaže. A s tou jednou sumou budú musieť sa kluby vysporiadať. Ak, poviem to tak, prejedia na energiách, tak im o to menej zostane na mládež. Ak si na energiách dokážu vytvoriť také podmienky, že už poria, tak na tú mládež budú môcť dávať viacej. Čiže o tomto sme sa na dotačnej komisii bavili a myslím si, že najvyšší čas na jednotlivých komisiách alebo jednotlivo aj v celom kôre našom sa rozprávať o tom, že dáme na stôl nejaký návrh dotácií, ktorý by bol spravodlivejší a možno prehľadnejší v tejto oblasti telesnej kultúry. Takže len toľko. Ešte tú sumu hľadám. Ďakujem pekne. Ešte sa hlásila pani Zlatošová, teraz neviem, berem ju ako kolegiu ani ako zastupky od Bielej stopy, hoci budem rozprávať za Bielú stopu. Biela stopa, dovolíte v tomto prípade. Dobre. Ja som samozrejme nevedela, ako boli navrhnuté ani schválené dotácie tento rok, ale ja som len tak pre porovnanie naozaj nechcem ani na nikoho útočiť, ani nechcem povedať, že tí dostali veľa, alebo tí dostali málo. Ja som si zobrala len minulý rok a v podstate, keď som si to teraz tak rýchlo písala, tak stále 4
cyklo je ten istý. Biela stopa v minulom roku dostala suma sumárum 1000 eur na všetky podujatia. Ski klub Kremnica 1500, za Smečuj 300, tenisový klub 1800, MHL 6,5 tisíca, futbal 4600, ZŠA na jedno podujatie 600, kolky 850. Čiže keď si to tak zoberieme, tak Biela stopa okrem koliek, ktoré dostali 850, a základná škola Angelová, ktorá dostala na jedno podujatie, predpokladám, že to bola tá Latka, dostala zo všetkých najmenej. Porovnajte si Bielu stopu, prezentáciu Bielej stopy a prezentáciu mesta v Bielej stope s kolkami. Nikoho nechcem odrovnať to, ako neberte si, že ich kritizujem. To je vyslovene na porovnanie. Mysleli sme si, keď prišli do zastupiteľstva mladí ľudia, ktorí majú k športu vzťah a s ktorými sme vlastne začínali, bola kedy ako partia s Bigerom, že tá Biela stopa konečne bude mať v zastupiteľstve trošku podporu, ale zistujeme, že opak je pravdou. Výsledkom toho je aj neschválenie predĺženia nájmu v MSKS. Biela stopa je jediná inštitúcia, ktorá mestu platí nájom v MSKS a nepredĺžili ste tento nájom. Neviem teda, ako budeme pokračovať ďalej, ale všetko z toho vychádza tak, ako keby sme tu boli nechceným dieťaťom. Je nám to naozaj strašne ľúto, lebo sme tu partia, ktorá 14 rokov ťahá Bielu stopu. Chceli sme skončiť už v Lani, že to teda odovzdáme mladým, ale žiaľ, situácia je taká, že aj tí mladí vidia, že teda podpora pre tú Bielu stopu nie je a nikto to nechce robiť. Čiže naozaj to všetko vychádza tak, že skončíme a Biela stopa jednoducho zanikne. Ak to tak má byť, povedzte na rovinu, že teda nechcete tú Bielu stopu, že je to veľmi nákladné. Nám to bude ľúto, ale za takýchto podmienok sa to skutočne ťahať ďalej nedá. Vravím, chceli sme skončiť v Lani, nedalo nám to, lebo bol 50. ročník, bol veľmi dobrý ohlas, tak sme si povedali, dobre, budeme hľadať mladých ľudí a vytvoríme im podmienky na to, aby tá Biela stopa sa ľahšie ťahala. Žiaľ, teda s ratrakom nám to nevyšlo, ale nevadí, my to dobojujeme a ja budem urobiť všetko preto, aby ten ratrak zostal pre tých mladých, ktorí prídu. Je tam zázemie vybudované, materiálne zázemie, technické zázemie, ale z tohto sa to ťahať jednoducho nedá. Ako povedal, pán Veľko povedal, že áno, na podujatia, ktoré boli, peniaze nebudú, teda ktoré neboli, peniaze sa nedostanú, ale zase pán Petraš povedal tú vec, náklady jednoducho sú, pretože minimálne tretinové náklady na to podujatie sú a mesto ako spoluorganizátor by mohlo na to prihliadnúť. A ak neprihliadnú, tak keby nám aspoň tie dotácie v tých ostatných podujatiach navýšilo tak, aby to bolo porovnateľné s ostatnými podujatiami, čo si myslím, že by bolo fér. Takže len toľko som chcela povedať. Ďakujem. Pán Vojtko nepovedal že ako naše VZB Hanka nepúšťa to, aby sa dali dať peniaze na podujatie, ktoré sa neuskutoční. Aj keby sa ktorékoľvek iné podujatie neuskutočnilo, tak tie peniaze proste oni musia vrátiť, lebo ich nemajú ako zúčtovať. VZB proste nedovoluje dať prachy na niečo, čo nebolo. Preto som povedala tú poslednú vetu. Len si zautočila na Maroša, takže Maroš. Ja som nezautočila, ja som len povedala to, čo on povedal, nič viac. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Sú nejaké ďalšie ešte pripomienky v rámci tohto návrhu? Ak nie, ja to zhrniem, tak ako to bolo povedané pred rečníkmi, pripravuje sa teda nové rozdelenie, lebo jednoducho je tlak aj na to, že jednak energie, ale jednoducho to rozdeľovanie, aby bolo spravodlivejšie. Hoci nikdy tu nie je spravodlivé, povedzme otvorene, veľa športov je závislých, vis major, zorganizuje sa, nezorganizuje všetky tieto veci, chápeme, ale ja by som nebol rád, keby z tohto volebného obdobia vyšlo, že Biela stopa je nechceným dieťaťom, ale nechcenou nejakou organizáciou. Práve, že ja osobne, ale myslím si, že aj viacerí z nás sme radi, že organizujete tie akcie, ktoré sú. Veci, čo sa týka nájmu, sa doriešia. A toto je objektívne, jednoducho je objektívna vec, že ak raz nie je teda zorganizované podujatie, teda nemôže poberať, čiže zase toto musíme, je to stanovené VZB-kom a je to norma, ktorú teda akceptovať je potrebné a dodržiavať. Čiže v tomto budeme sa rozprávať, možno si zavoláme všetky kluby a tam vzniknú nejaké podnety, ako by sme tú telesnú kultúru mali
rozdielovať. Nie je to jednoduché vzhľadom na to, že nám to vstupuje množstvo faktorov, podpora detí, mládeže, podpora medzinárodných podujatí a tak ďalej. A byť spravodlivým nie je ľahké. Povedzme si otvorene, byť spravodlivým nie je ľahké, aj keď si uvedomujeme tú váhu toho, že jednak chceme aj prezentáciu, ale jednak chceme aj mládežnícky a detský šport. Takže asi toľko to k tomu a poprosím. Čítali sme, len teraz sa tu bavíme o tej sume s pani prednostkou, lebo v podstate v dotáciách máme 16 540 a pre rozdelenie je 15 940. Tam 600 € zostalo vysieť. Tak zostaje v rozpočte, akože však. Prípadne zostaje v rozpočte. Alebo sa potom nejaká mimoriadna dá, však BZN hovorí o mimoriadnom zasadnutí, aby sme niekomu chceli, takže to už na nás zostane v rozpočte, že sa je rozdelené. Dobre, čiže čítali zase? Áno. Dobre. Má niekto teda z poslancov pripomienky a pozmeňujúci návrh takto prečítanému textu, okrem toho, že teda kvórum sa nám pre toto hlasovanie znižuje o jedného poslanca, to znamená, že kvórum bude v počte 8. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Takže okrem pána Petráša. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa pán Petráš. Konštatujem, že uznesenie číslo 60/2404 bolo prijaté s počtom hlasov 7. Dobre. Ďalej prechádzame do bodu číslo 11. Do bodu číslo 11 majetkové veci. V rámci písmena číslo A máme odkúpenie techniky pre potreby údržby mestskej zelene a druhé uznesenie bude zverejnenie do správy mestského podniku služieb. Poprosím o prečítanie návrhu, prvého návrhu uznesenia. Nech sa páči. Uznesenie číslo 61/2404 vo veci odkúpenia techniky pre potreby údržby mestskej zelene. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje odkúpenie hnuteľného majetku Kosačky Kawasaki rok výroby 2022 mestom Kremnica od spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO Zekenterova 347/2 96701 Kremnica IČO 316000182 v súlade s paragrafom 4 bod 3 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica za kúpnu cenu dohody vo výške 12 025,40 €. POBE berie na vedomie odkúpenie hnuteľného majetku podľa zverejneného zoznamu, ktorý bol vyvesený mestom Kremnica od spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO Zekenterova 347/2 96701 Kremnica IČO 316000182 v súlade s paragrafom 4 bod 4 a 6 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica za kúpnu cenu dohodou vo výške 1 € za kus, to je kúpna cena celkom 18 €. POCE ukladá Mestskému úradu konať vo veci uzatvorenia kúpnej zmluvy podľa bodu A a B uznesenia. Zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.4.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 61/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej v rámci tohto istého bodu máme teda zverejnenie tohto majetku, ktoré bolo už prečítané do správy Mestského podniku služieb. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 62/2404 vo veci zverejnenia majetku do správy Mestského podniku služieb Kremnica, ulica Jurka Langsfelda 698/13 96701 Kremnica, IČO 00634336. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje zverejnenie hnuteľného majetku mesta Kremnica do správy Mestského podniku služieb Kremnica, ulica Jurka Langsfelda 698/13 96701 Kremnica, IČO 00634336 od 1.5.2024 podľa jednotlivých bodov zoznamu, ktorý bol zverejnený v materiáli.
Po B. Ukladá Mestskému úradu realizovať zverenie majetku mesta do správy Mestského podniku služieb Kremnica zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.4.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeňujúci návrh takto prečítaného textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nezdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 60/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame k písmenu B, a to je žiadosť o prenajom časti pozemku od mesta pánom Milanom Lieskovcom Kremnica. Poprosil o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 63/2404 vo veci žiadosti Milana Lieskovca, ulica Československej armády 212/59 9671 Kremnica o prenájom časti z pozemku od mesta Kremnica, katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje poprvé prebytočnosť časti z pozemku parcelné číslo CKM 1152/1, zastávaná plocha a nádvorie, právna parcela číslo EKM 2297/20, v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 101,7 m2, v zmysle paragrafu 17 odsek 1 a 2 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica, účinných od 12.12.2023, ktoré sú verejne dostupné na webovom sídle mesta Kremnica www.kremnica.sk. Po druhé, zámer prenajať majetok mesta a spôsob prenájmu na základe paragrafu 9a a odseku 2 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znení neskorších predpisov, a to časť pozemku parcelné číslo CKN 1152/1, zastávaná plocha a nádvorie, právna parcela číslo EKN 2297/20 v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 101,7 m2. Po tretie, uzatvorenie nájomnej zmluvy s Milanom Lieskovcom, ulica Československej armády 212/59 9671 Kremnica za účelom záhrady s výmerou 93,6 m2, drobnej stavby na uskladnenie dreva, respektíve náradia s výmerou 3,3 m2 a drobnej stavby drevárne s výmerou 4,8 m2 na dobu nájmu neurčitú so začiatkom plnenia od dňa 1.5.2024. Dôvod hodný osobitého zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica, paragraf 27.36, písmeno J a písmeno F spočíva v tom, že časť pozemku parcelné číslo CKM 1152/1, zátvorke EKM 2297/20 bude slúžiť na záhradkárske účely, kde žiadateľ je vlastníkom bytu číslo 2 v súteréne priľahlého bytového domu, súpisné číslo 212, a časť pozemku sa bude prenajímať pod dočasnými stavbami prístrežku na uskladnenie dreva, respektíve náradia a pod drevárňou. Všeobecná hodnota nájmu je stanovená v zmysle zásad o určovaní nájomného za prenájom pozemkov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica, paragraf 2 odsek 1 písmena A odsek 1 vo výške 0,15 eur za meter štvorcový rok a paragraf 2 odsek 1 písmeno A odstavec 4 vo výške 3 eur za meter štvorcový rok celkové ročné nájomné s použitím paragrafu 2 odstavec 4 zásady o určovaní nájomného spolu činí 39 eur. Zásady o určovaní nájomného sú verejne dostupné vo webovom sídle mesta Kremnica www.kremnica.sk. Všeobecná hodnota nájmu podľa paragrafu 9a odsek 3 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov úhrne neprevyšuje 7500 eur. Zámer prenájmu pozemku z dôvodu osobitého zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli na webovom a facebookovom sídle mesta Kremnica v čase od 10.4.2024 do 25.4.2024. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a konať vo veci uzatvorenia nájomnej zmluvy zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.6.24 prenájom majetku a tak ďalej. Bude schválené. Dúfam, tropiť. Ďakujem pekne. Ešte na dobe to prenájom majetku bol schválený trojpetinovou činou všetkých poslancov, to znamená 7 by mal byť. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nezdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. A bolo znižené kvórum o pani Ceferovú, čiže 8. Konštatujem, že uznesenie číslo 63/2404 bolo jednomyselne prijaté a splnilo požiadavky poslancov.
Ďalej prechádzame do písmena C, kde máme žiadosť o prenajom pozemku od mesta Kremnica, katastrálne územie Kremnica, spoločenstvom vlastníkov bytov Marek Kremnica. Poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 64/2404 vo veci žiadosti spoločenstva vlastníkov bytov Marek, Kutnohorská ulica 667/4, 96701 Kremnica, IČO 379581119 o prenájom pozemku od mesta Kremnica, katastrálne územie Kremnica, Mestské zastupiteľstvo po a schvaľuje poprvé prebytočnosť časti z pozemku parcelné číslo CKN 28, záhrada v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 159 m2 v zmysle paragrafu 17 odsek 1 a 2 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica účinných od 12.12.2023, ktoré sú verejne dostupné na webovom sídle mesta Kremnica www.kremnica.sk. Po druhé, zámer prenajať majetok mesta a spôsob prenajmu na základe paragrafu 9a odsek 2 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to časť pozemku parcelné číslo CKN 28 záhrada v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 159 m2. Po tretie, uzatvorenie nájomnej zmluvy so spoločenstvom vlastníkov bytov Marek, Kutnohorská ulica 667/4, 96701 Kremnica, IČO 3795819 za účelom záhrady na dobu nájmu neurčitú so začiatkom plnenia od dňa 1.5.2024. Dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica paragraf 27 odsek 6 písmena C spočíva v tom, že časť pozemku parcelné číslo CKN 28 s výmerou 159 m2 sa nachádza za oplotením a žiadatelia ju spolu so svojimi nehnuteľnosťami dlhodobo v dobrej viere užívajú viac ako 50 rokov. Všeobecná hodnota nájmu je stanovená v zmysle zásad o určovaní nájomného za prenájom pozemkov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica, paragraf 2 odsek 1 písmena a odstavec 1 vo výške 15 centov za metr štvorcový za rok, ročné nájomné s použitím paragrafu 2 odstavec 4 zásad o určovaní nájomného spolu činí 24 €. Zásady o určovaní nájomného sú verejne dostupné na webovom sídle mesta Kremnica www.kremnica.sk. Všeobecná hodnota nájmu podľa paragrafu 9a odsek 3 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci znení neskorších predpisov úhrne neprevyšuje 7500 €. Zámer prenajmu pozemku z dôvodu osobitého zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli na webovom a facebookovom sídle mesta Kremnica v čase od 10.4.2024 do 25.4.2024. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A žiadateľovi a konať vo veci uzatvorenia nájomnej zmluvy zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.6.2024. Prenájom majetku bol schválený trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov, ak tak bude. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Musím ešte zapísať, prišla pani Ceferová, odišiel pán Setpický. Ďakujem pekne. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 64/2404 bolo jednomyselne schválené. Ďalej prechádzame v rámci majetkových vecí k žiadosti o prenajom časti z pozemku od mesta Kremnica. Pán Šibiel, pani Straková, poprosil prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 65/2404 vo veci žiadosti Jaroslava Šibila, Zlatá ulica 629/8, 96701 Kremnica, Jarmily Strakovej, Bystrická ulica 457/45, 96701 Kremnica o prenájom časti z pozemku od mesta Kremnica, katastrálne územie Kremnica, Mestské zastupiteľstvo po a schvaľuje poprvé prebytočnosť časti pozemku parcelné číslo CKN 372/1 zastavená plocha a nádvorie v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 21,84 m2 v zmysle paragrafu 17 odsek 1 a 2 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica účinných od 12.12.2023, ktoré sú verejne dostupné na webovom sídle mesta Kremnica www.kremnica.sk. Po druhé, zámer prenajať majetok mesta a spôsob prenajmu na základe paragrafu 9a odsek 2 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to časť pozemku parcelné číslo CKN 372/1 v meste Kremnica, katastrálne územie Kremnica s výmerou 21,84 m2.
Po tretie, uzatvorenie nájomnej zmluvy s Jaroslavom Přibilom, Zlatá ulica 629/8, 96701 Kremnica a Jarmilou Strakovou, Bystrická ulica 457/45, 96701 Kremnica za účelom zriadenia dvora na dobu nájmu neurčitú so začiatkom plnenia od dňa 1.1.2024. Dôvod odbytu osobitného zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica, paragraf 27 odsek 6 písmena E, spočíva v tom, že časť pozemku parcelné číslo CKN 372/1 s výmerou 21,84 m2 je časť pozemku s malou výmerou, kde je predpoklad, že mestu by sa nepodarilo iným spôsobom účelne naložiť s týmto majetkom. Časť pozemku sa nachádza pri bytovom dome súpisné číslo 629 pod oknami bytu číslo 1, ktorého sú žiadatelia podielovými spoluvlastníkmi. Všeobecná hodnota nájmu je stanovená v zmysle zásad o určovaní nájmu za prenájmu pozemkov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica, paragraf 2, odsek 1, písmeno A, odstavec 2 vo výške 50 centov za metr štvorcový a rok. Celkové ročné nájomné s použitím paragrafu 2, odsek 4, zásad o určovaní nájomného s použitím 11 eur. Zásady o určovaní nájomného sú verejne dostupné na webovom sídle mesta Kremnica, www.kremnica.sk. Všeobecná hodnota nájmu podľa paragrafu 9a, odsek 3 zákona číslo 138 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov úhrne neprevyšuje 7500 eur. Zámer prenájmu pozemku z dôvodu osobitého zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli na webovom a facebookovom sídle mesta Kremnica v čase od 10.4.24 do 25.4.24. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A žiadateľom a konať vo veci uzatvorenia nájomnej zmluvy zodpovedná inžinierka Renata Nováková. Termín 30.6.2024 pre nájom majetku bol schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov, ak tak bude. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúci návrh takto prečítanú textu uznesenia? Ak nie je dalo uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 65/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do písmena E, uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve z riadenia vecného bremena s Stredoslovenskou moderánskou spoločnosťou. O tom sme už vraveli v tom pri prvom uznesení. Poprosím teda o prečítanie návrh uznesenia. Uznesenie číslo 66/2404 vo veci návrhu Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti AS Partizánska cesta 5 97401 Banská Bystrica IČO 36056006 na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena číslo 9000583/0163/2024 katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena číslo 9000583/0163/2024 pri realizácii stavby s názvom Kremnica, kanalizácia a čov, katastrálne územie Kremnica na časti pozemkov podľa jednotlivých bodov, ktoré boli zverejnené v materiáli, je tam 18 pozemkov. Právo vecného bremena bude spočívať v práve umiestnenia kanalizačného potrubia na častiach vyššie uvedených pozemkov, práve vstupu, prechodu a prejazdu osobnými nákladnými automobilmi, technikou a pešo na zaťažené pozemky za účelom zabezpečenia prevádzky, údržby, vykonania opráv, odstraňovania porúch, ako je rekonštrukcii zariadení kanalizačného potrubia na zaťažených pozemkoch umiestnených a zariadení sa v prospech budúceho oprávneného. Z vecného bremena Stredoslovenská vodárenská spoločnosť AS Partizánska cesta 5 97401 Banská Bystrica IČO 36056006. Skutočný rozsah vecného bremena bude vymedzený geometrickým plánom. Vecné bremeno sa zriadi ako časovo neobmedzené vecné bremeno bezodplatne. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A navrhovateľovi a realizovať uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.6.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy takto prečítaného textu uznesenia? Ak nie je dávam uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 66/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame
do písmena F, kde ide o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a zmyslovne o Kremnica. Jedná sa o vodovodnú prípojku pre kompostáreň, prakticky ide zriadenie vecného bremena v prospech mesta Kremnica. Takže len na to vysvetlenie, že bolo treba cez pozemok mincovne vytvoriť vecné bremeno, aby sme tady prešli s vodovodnou prípojkou. Takže toto je uznesenie v tejto veci. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 67/2404 vo veci uzatvorenia zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena s vlastníkom pozemku Slovenská republika správe mincovňa Kremnica, štátny podnik Štefánikovo námestie 25/24, 96701 Kremnica, IČO 00010448. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena s vlastníkom pozemku parcelné číslo CKN 1173/4, ostatná plocha, celková výmera 2811 m2, katastrálne územie Kremnica, list vlastníctva číslo 80, Slovenská republika správe mincovňa Kremnica, štátny podnik Štefánikovo námestie 25/24, 96701 Kremnica, IČO 00010448, pri realizácii stavby vodovodnej prípojky pre kompostáreň v Kremnici, ktoré stavebníkom je mesto Kremnica. Celý rozsah vecného bremena bude vymedzený po realizačným geometrickým plánom. Vecné bremeno sa zriadia ako časovo neobmedzené bremeno za odplatu stanovenú znaleckým posudkom. Náklady spojené s vyhotovením geometrického plánu, znaleckého posudku a správne poplatky bude znášať mesto Kremnica ako stavebník vodovodnej prípojky pre kompostáreň a žiadateľ o zriadenie vecného bremena. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A a realizovať uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.6.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 67/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej, v zmysle zmluvy s prevádzkovateľom Mestského cintorína je povinný predložiť na rokovanie správu prevádzkovania Mestského cintorína za rok 2023, ktorá bola zaslaná materiál. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 68/2404 vo veci správy o prevádzkovaní Mestského cintorína za rok 2023. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o prevádzkovaní Mestského cintorína za rok 2023, predloženú prevádzkovateľom pohrebiska spoločnosťou TBS Servis služby, spoločnosť s ručením obmedzením Kremnica. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúce návrhy, takto prečítané textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa pán Setnický. Konštatujem, že uznesenie číslo 68/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej v rámci majetkových vecí máme dve žiadosti o prenajom priestorov. Prosím o prečítanie prvej voči spoločnosti Neurolux SRO. Nech sa páči. Uznesenie číslo 69/2404 vo veci žiadosti spoločnosti Neurolux SRO v zastúpení Mudrého Sonia Liptáková, PhD, konateľ Dolná 4921 96701 Kremnica, IČO 3678751 o prenájom nebytových priestorov mesta Kremnica. Jedná sa o nebytové priestory bývalého ORL, miestnosť číslo 123, číslo 124 o výmere 37,05 m2, nachádzajúce sa na prvom poschodí budovy na Dolnej ulici 4921 96701 Kremnica. Budova je vedená ako budova zdravotníckeho sociálneho zariadenia, je postavená na parcele číslo KMC 842/3 katastrálne územie Kremnica, zapísané na liste vlastníctva číslo 1388 katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje poprvé zámer prenájať majetok mesta a spôsob prenájmu na základe paragrafu 9a odsek 2 písmeno O, zákon číslo 138 1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov
a to nebytových priestorov od mesta Kremnica, nebytové priestory, miestnosť číslo 123 a číslo 124 o výmere 37,5 m2, nachádzajúce sa na prvom poschodí budovy na Dolnej ulici 49/21 96701 Kremnica. Budova je vedená ako budova zdravotníckeho sociálneho zariadenia. Je postavená na parcele číslo KNC 842/3 KU Kremnica, zapísané je na liste vlastníctva číslo 1388, katastrálne územie Kremnica. Po druhé, uzatvorenie nájomnej zmluvy so spoločnosťou Neurolocus SRO v zastúpení Mudr Soňa Liptáková, PhD, konateľ Dolná 4921 96701 Kremnica, IČO 3678741 o prenájom nebytových priestorov mesta Kremnica, nebytové priestory bývalého RL, miestnosť číslo 123, číslo 124 o výmere 37,05 m2, nachádzajúce sa na prvom poschodí budovy na Dolnej ulici 49/21 96701 Kremnica za účelom zriadenia neurologickej ambulancie na dobu nájmu neurčitú so začiatkom plnenia od dňa 1.5.2024. Dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica, paragraf 27 odsek 6 písmeno O spočíva v tom, že mesto prenajíma majetok, ktorý bude užívaný na všeobecne akceptovateľný verejnoprospešný účel, najmä v oblasti zdravotnej, sociálnej, charitatívnej, osvetovej, kultúrnej, výchovno-vzdelávacej a športovej, pre potreby občianskych alebo záujmových združení na neziskovú činnosť, s podmienkou reciprocity na verejné účely mesta. V takom prípade je možné znížiť nájomné na symbolickú výšku za celý predmet nájmu počas celej doby trvania nájmu. Prenajaté nebytové priestory budú využívané na zdravotnícky účel s diagnostikou neurologických ochorení. Cena nájmu, všeobecná hodnota nájmu je stanovená v zmysle zásad o určovaní nájomného za prenájom nebytových priestorov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica vo výške 19,916 eur m2 za rok. Záver prenájmu nebytových priestorov do osobitého zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom a facebookovom sídle mesta Kremnica v čase od 10.4.24 do 25.4.24. Obe ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A žiadateľovi a konať vo veci uzatvorenia nájomnej zmluvy zodpovedná inžinierka Slavka Hnílová, termín 1.5.2024. Prenájom majetku bol schválený tretinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky k pozmeňujúcim návrhom k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 69/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do posledného písmena v rámci nášho bodu majetkové veci, a to je prenájom nehnuteľného majetku vlastníctva mesta z dôvodov hodných osobitného zreteľa Združeniu Mikroregión Kremnica a okolie. Ako som vám už viackrát informoval, bolo teda zriadené Centrum integrovanej sociálnej zdravotnej starostlivosti v meste Kremnica, konkrétne v budove polikliniky, ale vítam tu na našom zasadnutí aj pána starostu z Trnavej Hory, pána magistra Kráveca, ktorý je predsedom mikroregiónu a on je asi najkompetentnejší vzhľadom na to, že je pri zrode tohto založenia tohto centra, že by nám pár vecí k tomu povedal, ale prejdeme si teda, aby mohol vystúpiť hlasovanie bez diskusie, takže poprosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, aby vystúpil pán starosta? Ďakujem pekne, je niekto proti? Zdržal sa? Dobre. Nech sa páči, pán starosta. Ďakujem pekne, takže to mám trošku jednoduchšie, keďže to je odhlasované. Sa veľmi nemusím snažiť, ale kto by nemal prajem všetkým zážiť pán primátor, zážiť poslanci, tak by ma pán primátor predstavil. A si dovolím tiež predstaviť koordinátorku centra, pani Dorotu Ďurianovú Kremičanku, ktorú asi mnohí poznáte. Čiže centrum funguje od 15. apríla, rozbierame všetko to, čo treba, samozrejme úradovanie. Ďakujem pekne za poskytnutie priestorov. No, čo je centrum, ste už určite počuli niečo v médiách, veľa vám povedal pán primátor. Je to taký jedinečný projekt zatiaľ na Slovensku vo Vodskej Banská Bystrica. Je 10 takýchto centier zriadených v rámci mikroregiónov, pretože tie centra majú slúžiť pre celý mikroregión a náš mikroregión má 21 obcí. To znamená, to je táto Ihravská dolina, Bartošianská dolina, plus k tomu sú ešte obce, ktoré sa neskôr pridali, a to je tam Janová Lehota, Slaská, Rutila, Kosovík.
Takže celkom nás je 21, sme najväčší mikroregión v rámci ľudský, máme celkom 17 000 obyvateľov. Hlavný poslaním tomuto centra a funguje to v podstate je poskytovať také služby seniorom a odkázaným osobám, to znamená handicapovaným osobám krízy, ktoré im pomôžu v tej ťažkej situácii a v prípade seniorov, kde asi je najväčší gro tej práce je vlastne umožniť im zotrvať vo svojich domov, predchádzať tomu, aby museli ísť do domov sociálnych služieb. To je v rámci deinstitucionalizácie sociálnych služieb. Rozbierame sa tak, že už máme napríklad aj prvého klienta, alebo prvých klientov, ktorého dokonca do jednoduchú traja. Napríklad, poviem úplný príklad. Dnes prišla pani doktorka z Laviula, že nejaké staré pani, ktoré sa dajú lieky, treba jej chodiť dávkovať lieky. Neviem, či to chodila ona, alebo kto to chodil, treba jednoducho ísť a je to nadávkovať, lebo ona si to nevie. Toto centrum bude poskytovať, ono má troch pracovníkov. Je to koordinátor centra, sociálny poradca a koordinátor zdravia. To je zdravotná sestra, ktorá práve bude robiť takéto veci. Odmeria tlak, niekto sa príde cítiť zle, pôjde sa pozrieť na ňu, keď bude treba zoženie zdravotnú pomoc, alebo niekto tých seniorov pôjde k všeobecnému lekárovi, všeobecný lekárov pošle k takému špecialistovi, k takému. A keďže si to mnoho razy nevedia obstarať, alebo je to zložité, lebo nikto to tam neberie, tak úlohou tohoto centra bude mu túto zdravotnú starostlivosť prostredkovať. Centrá majú aj autá, my sme si dnes mohli na operatívny rizik zobrať zožiaru auto, čiže oni v tej pracovnej doby by v podstate mali byť červené. Keď bude potreba a nebude ten človek sa mať ako dostať k tomu lekárovi, tak bude vykonané aj sprevádzanie. Pozor na to, že aby si to ľudia nezamieniali, tak choď, babička, do centra zavolaj, oni ťa odvezú. Nie je to tak. Prvom rade je povinná rodina, ale kto naozaj už nemá možnosť, aby mu rodina pomohla, tak na to bude toto centrum. A nech sa páči, nech pani Korovňa trocha doplní. Ja neviem, čo by som doplnila, lebo by si to tak krásne všetko povedal, že ja v podstate ani neviem, že čo ešte k tomu dodať, ale teda ak má niekto nejaké otázky, tak kľudne. Napríklad úlohou centra bude aj sprostredkovať zapožičovanie zdravotníckych pomôcok. Napríklad polohovateľnú posteľ. Včera boli na jednom školení firma Aresa v Kovačovej, ktorá robí montujú rôzne zariadenia, montujú schodolezny, vozíky, zdvíhacie zariadenia a vlastne čo sa sprostredkovať, čo sú práce dotácie a oni na základe týchto dotácií prídu a vlastne montujú ešte zariadenie. A oni dostali nielen školenie na to, že čo to zariadenie, na čo to slúži, komu to je komu není, ale aj ako sa vybavuje ten príspevok, lebo na ten príspevok dokonca do 100%, tak ako sa to vybavuje, čo treba napísať, kde treba ísť a tak ďalej. Takže toto je úloha toho centra. Takže aby si nás nedržiavali rozhovoru, tak to asi všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja som ešte dal taký materiál, tam to vidím, že vážení poslanci v čele nemajú ešte, tak si nám dovolím dať. Položím na stôl. Ďakujem, pán starosta. Ďakujem. Ja by som aj toto formou chcel vlastne, keď je pán starosta, aj poďakovať za to, že teda si sa rozhodol a teda prijal si funkciu, lebo nebolo to ľahké za expresne krátky čas prakticky rozbehnúť to, aby teda, čo to bolo povedané, bolo treba ozaj za 2 týždne obstarať tých ľudí a viete, že dneska v sociálnej oblasti, v zdravotníctve vybrať ľudí a aby sa vám prihlásili na toto miesto. Zatiaľ teda, ako som vás aj informoval, teda je to časovo limitované, zatiaľ, lebo je to z európskych zdrojov financované, čiže do 31.12.2025 a ozaj bude to slúžiť širšiemu regiónu. Ja si myslím, že je to veľmi dobrá cesta jednak k tomuto starnúcemu regiónu, ako sme my, a vlastne prakticky by to malo pomôcť tým ľuďom nájsť cestu poradenstvo v tej sociálnej službe, lebo vieme, že mnohí sa žiaľ
potýkajú s tým problémom, že nevedia, kde majú ísť, nevedia, ako majú veci vybavovať, nevedia, akým spôsobom postupovať pri rôznych týchto sociálnych službách. Takže ja to hodnotím veľmi pozitívne a verím tomu, že to nebude len aktivita do 31.12.2025, ale že to bude dlhodobejšia aktivita a že vzhľadom na to, že ozaj sociálnych služieb je málo a hlavne toho poradenstva, že sa to podarí a verím tomu, že sa aj pani Hurianovej bude páčiť a že to teda robíme. Ďakujem za doplnenie, lebo naozaj si povedali jednu veľmi dôležitú vec, že to financovanie z eurofondov je zatiaľ do konca budúceho roku. Ale je taký prísľub aj pre tú ľudskú, že by to mohlo pokračovať aj ďalej, je to samozrejme z ďalších peniazí, takže to som sa vytúl. Ďakujem pekne a dobre, prepáčte, odchádzam sa z toho stále poslednú. Ešte počkajme na rozhodnutie, lebo ešte hlasovanie nebolo. To by ale môžeme hlasovať. A ja by som samozrejme chcel to podporiť a aj vás poprosil o tú podporu, lebo jednak priestory aj neboli využité a myslím si, že tým, že tu dávame život, opätovný život na takejto službe v poliklinike je len dobré. Takže poprosil o prečítanie návrhu uznesenia. Je to uznesenie číslo 70/2404 vo veci žiadosti Združenia Mikroregión Kremnica a okolie Štefánikovo námestie 1/1 96701 Kremnica, IČO 378164338, DIČ 2122223389, zastúpením magistrom Pavlom Krávecom, predsedom. O prenájom nebytových priestorov od mesta Kremnica jedná sa o nebytové priestory bývalý Rengen, miestnosť číslo 247248 o výmere 29,5 m2, nachádzajúce sa na druhom poschodí budovy na Dolnej ulici 4921 96701 Kremnica. Budova je vedená ako budova zdravotníckeho a sociálneho zariadenia. Je postavená na parcele číslo KNC 842/3 KU Kremnica, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1388 katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje poprvé zámer prenajať majetok mesta a spôsob prenajmu na základe paragrafu 9a odsek 2 písmena O zákon číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znení neskorších predpisov, a to nebytových priestorov mesta Kremnica, nebytové priestory miestnosť číslo 247 a 248 o výmere 29,5 m2, nachádzajúce sa na druhom poschodí budovy na Dolnej ulici 4921 96701 Kremnica. Budova je vedená ako budova zdravotníckeho a sociálneho zariadenia, je postavená na parcele číslo KNC 842/3 KU Kremnica, zapísané na liste vlastníctva číslo 1388 katastrálne územie Kremnica. Po druhé, uzatvorenie nájomnej zmluvy o prenájom nebytových priestorov mesta Kremnica, nebytové priestory bývalej Rengenu, miestnosť číslo 247, číslo 248 o výmere 29,5 m2, nachádzajúce sa na druhom poschodí budovy na Dolnej ulici číslo 4921 96701 Kremnica za účelom poskytovania sociálno-zdravotnej starostlivosti o seniorov na dobu nájmu neurčitú so začiatkom plnenia od dňa 1.5.2024. Asi tu do tohto bodu 2 by malo byť doplnené ešte, čo tam vypadlo, Škriatkovi, že uzavretá s Združenie Mikroregión Kremnica a okolie Štefánikovo námestie 1/1 96701 Kremnica, IČO a DIČO v zastúpení magistrom Pavlom Krávecom, predsedom. To na začiatok toho bodu 2 ešte teda. Dôvod hodný osobitého zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica, paragraf 27 odsek 6 písmeno O spočíva v tom, že mesto prenajíma majetok, ktorý bude užívaný na všeobecne akceptovateľný verejno prospešný účel, najmä v oblasti zdravotnej, sociálnej, charitatívnej, osvetovej, kultúrnej, výchovno-vzdelávacej a športovej, pre potreby občianskych alebo záujmových združení na neziskovú činnosť s podmienkou reciprocity na verejné účely mesta. V takom prípade je možné znížiť nájom na symbolickú výšku za celý predmet nájmu počas celej doby trvania nájmu. Prenajaté nebytové priestory budú využívané na výkon integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti o seniorov. Cena nájmu, všeobecná hodnota nájmu je znížená v zmysle zásadov určovaní nájomného za prenájom nebytových priestorov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica, na symbolickú výšku 1 euro za rok. Zámer prenajmu nebytových priestorov z dôvodu osobitého zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli na webovom a facebookovom sídle mesta Kremnica v čase od 10.4.24 do 25.4.24. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A žiadateľom a konať vo veci uzatvorenia nájomnej zmluvy, zodpovedná inžinierka Slavka Hnilová, termín 1.5.2024. Prenajm majetku bol schválený za Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripraviť pozmeňujúci návrh, takto prečítam text uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4, 5,
Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 70/2404 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej teda prechádzame v rámci nášho bodu programu do bodu 11, rôzne, kde sa teda nenachádzajú sa dve návrhy uznesenia. Jeden je vo veci doplnenia člena komisie a druhá je vo veci umiestnenia kamery v uličke Občiansky priechod a montáže obrazu. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 71/2404 vo veci doplnenia člena komisie školstva, mládeže a športu. Mestské zastupiteľstvo volí magisterku Moniku Golhovú za členku komisie školstva, mládeže a športu. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky a pozmeňujúci návrh, tak sa prečítajú text uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 71/2404 bolo jednomyselne schválené. Ďalej máme, ako bolo už spomenuté, je predkladateľ pán poslanec Háško, poprosím pár slov. Odkedy sme sa stali poslancami tohto zastupiteľstva, tak opakovane vraciame k téme Lučanského priechodu. Opakovane ma ľudia zastavujú, ale aj sám vidím, že ten prechod z pešej zóny smerom k hlavnej ceste je v katastrofálnom stave. A keďže realizácia projektu a celkovej rekonštrukcie Lučanský priechod asi nebude v dohľadnej dobe, pretože je asi nákladná, tak by sme sa mohli vrátiť k tomu, čo sme sa už niekoľkokrát o tom možno aj v interpeláciách alebo v diskusiách rozprávali, že by sme teda mohli urobiť, polučtiť trošku ten prechod, tú uličku, vyčistiť ju a namontovať tam externú galériu. Tento projekt je už dávno na stole, možno pán Vojtko by o ňom vedel povedať viac, ale je to vlastne celé pripravené. Boli by tam vystavené práce žiakov ZUŠ a bola by tam jedna bezpečnostná kamera. Celé by to, myslím, nemohlo stať nejaké závratné peniaze a prispelo by to trošku k skrášleniu tohto mesta, lebo návštevníci, ktorí sa prechádzajú historickým centrom a vidia túto uličku, tak sú veľakrát zhrození. Tak preto som si dovolil pripraviť takéto uznesenie, ktorým by sme mohli pomôcť. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Mňa milo prekvapilo, keď mi Viktor zavolal s touto iniciatívou. Dobre viete, že práve naše občianske združenie Bašta muzika dlhodobo je plán a bol schválený už predošlým zastupiteľstvom inštalovať pouličnú obrazovú galériu. S tým, že sme teda naozaj boli vždycky odkladaní s tým, že teda tá ulička sa bude robiť, rekonštruovať, čo je aj zámerom mesta. Vieme dobre, že tam treba urobiť kanalizáciu, vieme dobre, že tam treba zvýšiť ten chodník a tak ďalej. Treba tam samozrejme inštalovať osvetlenie, to tam tuším, že asi je to osvetlenie. A bavili sme sa presne o tom, že keď sa bude robiť táto inštalácia, takže sa tam bude osadzať aj kamera mestskej polície. Presne ako Viktor hovorí, všetci dobre vieme, o čom je tá ulička, k čomu slúži niektorým ľuďom. A ten zámer nášho občianskeho združenia bol práve v tom, aby sme nejakou takou zaujímavou aktivitou a zaujímavým projektom práve eliminovali to, čo sa tam deje, na čo sa používa tá ulička. Samozrejme, nevynašli sme nič nové. Viktor aj použil fotografiu z mesta Svitavy v tom pôvodnom materiáli svojom, kde majú tzv. Obrazovú galériu Venkovka, sa to volá. A je to v takej peknej uličke v priechode z centra priamo z námestia Svitav do bočnej ulice a pravidelne tam bývajú dlhodobejšie tie výstavy, menia sa tuším raz za pol roka a tak ďalej. A je to chránené kamerovým systémom, ľudia si na to zvykli, sú upozornení na zvýšený výskyt umenia, tak to by bolo aj u nás. A ja len vítam aktivitu Viktorovú, pretože už sme teda na to dvaja poslanci, na túto uličku.
a verím tomu, teda dúfam, že nás to nezrujnuje. Chcem povedať, že obrazové rámy my máme prichystané už v Zuške niekoľko kusov, ktoré by zaplnili tento priestor. So šéfkou výtvarného oddelenia je dohodnuté, že budú naplňať túto výstavu aj si zoberú patronát nad týmto priestorom. A my ako občianske združenie môžeme garantovať to, že to, čo bude treba tam dofinancovať v rámci tých vecí ako inštalácií, tak to môžeme zobrať pod seba. Martin Havrík ako majiteľ jedného z tých múrov prislúbil, že dá na poriadok svoj múr a predbežne som sa rozprával už pred rokmi aj s Jankou Markošovou. Tiež akože dala súhlasné stanovisko, len oni asi nebudú mať financie na to, aby celý dom dali do poriadku, tak by sme sa my mohli podujať, aspoň vymalovať tú časť, kde by visela tá časť našej galérie a opraviť tam tie veci. Takže len toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne, ja vítam túto aktivitu a samozrejme vzhľadom aj na ten postup aktualizácie tej projektovej dokumentácie, že to trošku bude dlhšie a vzhľadom aj na to, že tie financie z toho ministerstva nám už nechodia, ale prakticky aspoň tento priestor nejako zveladiť. Samozrejme očakávame participáciu pánov poslancov, že teda pomôžu aktívne a spoločne to nejako aj v rámci nejakej spoločnej akcie dáme. Ale samozrejme za pomoci podniku služieb a tak ďalej. Ja len chcem upozorniť, že ten termín je tam dosť taký 1.7. vzhľadom na to, že rozbehli sme cez pána náčelníka nejakú aspoň záujem o výzvu na obnovu a zakúpenie nového kamerového systému. Neviem, ak má pán náčelník nejaký dátum, že kedy bude vyhlásený, alebo vieme nejaký termín, kedy sa to rozbehne. Výzva bude vyhodnotovaná do časti, prvá časť bude 3,6 milióna, malo by to ísť cez niečo cez ľudskú a malo by to byť začiatkom leta, čiže možno júl, ale presný termín neviem, ani neviem presný názov tej výzvy, ani podmienky tej výzvy, takže až keď to vyjde, budeme vedieť, na čom sme a či sa teda môžeme, a o čo sa môžeme vydať. Ale potom bude následne ďalšia, tam bude už ďalšia výzva, tam by malo byť 16,4 milióna eur vlastne na prerozdelenie, ale takisto sa nedá teraz dopredu vedieť, čo bude cieľom tej výzvy a teda čo sa bude dať, na aké veci sa bude dať Jasne. Ale sme vytipovali viacero praktických miest, kde nám chýba kamerový systém a jednak je to aj majetok mesta, ktorý chceme chrániť vo vyššej miere. Takže samozrejme v rámci tohto a prípadne toto sa vieme potom dohodnúť. Dobre, toto by bolo dobre zafinancovať tú kameru minimálne z tohto projektu a či to už nejako dočasne nejako nahradíme, to už zostane v diskusii. Ja mám k tomu dotaz. Tento projekt, táto výzva, ak sa spustí len niekedy v lete, tak realizácia toho celého určite nebude v tomto roku. A ja si nemyslím, že je pre toto mesto až také zásadné jednu kameru, kvôli jednej kamere čakať ďalší rok a možno aj viac. Ja si myslím, že tú jednu kameru by sme do tejto uličky mali umiestniť bez ohľadu na to, či sa zapojíme, alebo či vyjde nejaký projekt, alebo nevyjde. Ja si myslím, že to treba robiť urgentne, už pred niekoľkými rokmi bolo neskoro. Takže ja som tam napísal termín do 1.7.24 a ja by som ho nechcel meniť. Ja som tesne predtým, ako si vystúpil, povedal, že budeme hľadať teda riešenie, že ak sa to bude oddialovať, hľadať riešenie, ako by sme to vedeli spraviť aj skorej, prípadne nejakými inými kamerami. Budeme sa o tom rozprávať. Toto je pre nás nová informácia, čiže... No hej, aby sme celý ten jednoduchý projekt v podstate neodsunuli zase o niekoľko rokov neskôr, lebo nie je výzva, alebo sme neprešli cez projekt. Toto je vec, ktorá sa dá urobiť. Polovica z toho je už hotová v Zuške. Dobre. Dáme na riešenie. Skúsime to naceniť, aby sme vedeli, o čom sa rozprávame. Dobre. Sú ešte nejaké iné príspevky v rámci tohto návrhu uznesenia? Nie. Poprosím opäť členy návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 72/2404 vo veci umiestnenia kamery v uličke Lučanský priechod a montáže obrazov v spolupráci s OZ Bašta Muzika. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje montáž kamerového systému a vyvesenie umeleckých diel v uličke Lučanský priechod. Dolná
Zodpovedná inžinierka Lenka Rajchlová, termín do 1.7.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúci návrh takto prečítaného textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Držal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 72.24.04 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu 12. Interpelácie. Nech sa páči. Nemusím odchádzať, sa prihlásim prvý. Chcem sa spýtať, klasicky mestská toaleta, mestské WC verejné, či sme pokročili nejak v zaobstarávaní uzamykateľných dverí alebo zámku na mince. To je prvá vec. Kľudne stačí mi to písomne potom. Dobre. Chcem sa spýtať, či sme už vykonali ďalšie kroky smerujúce k množstevnému zberu od 1.1.2025, teda zmene v odpadovom hospodárstve. A otázka od seniorov nášho mesta, kam sa podeli predajcovia útorkových trhov z dolnej, teda z pešej zóny a prečo tam nie sú. Dobre, k tým veckám objednávalo sa to, neviem ako je s firmou, ktorá to má dodať aj nainštalovať, ale to je už objednané, čiže tam nie je možno, že s inštaláciou tam bol nejaký problém, ale to sa objednávalo, ale odpovieme konkrétne písomne. Druhé je tam odpadové hospodárstvo, o tom sme sa teda bavili. Zatiaľ riešime čo najefektívnejšie, aby sme to kompostovisko rozbehli. To je teraz priorita vzhľadom na to, že teda zviazuje jednak aj eurofondy a jednak aj prakticky rozbeh s obcami, ale následne by sme sa venovali tomuto, ale plánujeme to rozbehnúť, ak všetko dobre pôjde aj v rámci tohto roku, tak ako sme sa o tom rozprávali. A tretie, títo predajcovia, to som mal aj ja viaceré otázky, ale toto asi odpovieme písomne vzhľadom na to, že my sme si prijali väzbu, kde teda máme jedno toto hlasko. Pani právnička, pamätáte si trošku k tomuto státu, že teda jedno, vzhľadom na to, že teda nám to nejaká legislatíva prikázala, hej, že máme jedno trhovisko a splňalo nejaké hygienické. A zatiaľ predpokladám, neviem, či teda sa budeme také ďalšie, ale sa to rozšíri, ako je to možné, závisí od dôvodu. Ale nejaká legislatíva nám tam nedala, že musí to splňať nejaké záchody a tak ďalej. Neviem, aký bol dôvod, že sa to presunulo, to neviem, to sa už neviem. Oni, že boli tam, teda, že išli tam, ale že odtiaľ, že už prestali chodiť, lebo že tam im strašne fúkalo a čo ja neviem, čo tam mali za dôvody, ale... Aj podľa tej informácie, čo mám, tak dvaja mali záujem, jeden aj bol, teraz momentálne nechodí a na druhého sa čaká, ale kľudne odpíšeme, že aký tam bol dôvod. Ja by som chcel apelovať hlavne na to odpadové hospodárstvo, aby sme čím skôr teda sa tomu venovali, lebo vidíte, že už jeden zabehnutý podnik možno aj kvôli tomu skončil, že dostal 1200 eurové vyrúbanie poplatku za odpady a zdá sa im to veľa, takže aby nám tu nezostali len naozaj podniky, ktoré sú väčšine obsadené a to sú tretia cenová kategória, to by nebolo celkom dobré. Takže nájsť ten spravodlivý systém pre tieto podniky, hoci to možno bude znamenať zníženie príjmu do rozpočtu mesta od týchto zariadení a sprevádzok, ale trošku im možno uľahčíme, pretože ako aj oni mali argumenty, že oni v podstate vytvárajú separovaný zber kartóny, plasty, sklo, minimum odpadu, ktorý je zmesový, takže len sa prihováram, aby sme to čím skôr riešili a fakt sa ospravedlňujem, že musím odísť už tedy po 6. stadiálto, takže ďakujem. OK, ďakujem pekne. Ďalší niekto v rámci interpelácií. Nech sa páči. Ja mám dve. Jednu mám na pána náčelníka. Kontaktoval ma pán Krajčík ohľadne Poukty. On býva v objekte pri vstupe do Kúpavy Sveta Zeleného Polka. Dostal pouktu, že parkuje vlastne na trávnik na zelenej polke, čo v podstate parkuje, takže parkuje tam ďalších 7 alebo 8, čo mi poslal aj fotky a že nikto z ostatných podľa toho, čo mi on tvrdí, nedostal pokutu. Tu sa nevyjadrím, či musím pozrieť na to, čo to je, poprosím ťa hodí do mailu, aby som vedel meno, teda... Ja to len interpretujem, takže malo to povedal. A potom som sa chcel spýtať mestská Kremnica.
rámci rozdelenia financií z rezervného fondu stretli sme sa s jedným realizátorom, ktorý robí takéto veci, robí presne urbanistické štúdie, robí ich aj prakticky v obdobných priestorálnych mestách, alebo aj na Skalke také rekreačné stredisko. Zatiaľ spracúvame zadanie, vzhľadom na to, že teraz finišujeme ku kompostovisku, tak sme nemali dostatok času, nejaké časovú rezervu, aby sme spracovali to zadanie. Zo zadania ide cenová ponuka a potom budete o všetkom informovaní, ale zatiaľ, keď nevieme cenovú ponuku, tak nedá sa ani o čom. Bolo to len také prvé stretnutie, čo nám povedal, čo robí, prakticky aké má skúsenosti, v čom sa pohybuje, čiže potom následne kľudne. V tomto procese samozrejme nebudete, budete aktívni poslanci vzhľadom, nie že by ste boli inokedy aktívni, ale budeme aktívne vás samozrejme prizývať k tomu procesu, nemáme prečo nepozývať, len teraz toto bolo zatiaľ naozaj také prvé stretnutie, že čo je to za referencia, kto to je, čo robil a hlavne, aby sme vedeli aj cenu, za čo to chce spraviť, aby sme reálne aby na to nacenil. Takže zatiaľ spracujeme zadanie. Na základe toho zadanie spočíva v tom, že aby sme teda učili, aká oblasť, však to všetci vieme, základné také parametre, to je zmysel územného plánu a on na základe toho spracuje a potom budeme v rámci určite aktívna nejaká participácia by bola v rámci zberu dát, pretože toto je podstatné, aby sme zadefinovali to, čo tam chceme mať v tom území, to je potrebné si jednoducho povedať z našej pozície, a potom ďalej bude zber dát od podnikateľov, od občianskych združení, od klubov, jednoducho zainteresovaných osôb a organizácií, hovorím na Skalke a v rámci tohto potom prejde spracovanie. Takže v rámci toho procesu určite počítame, ale teraz ešte nebolo trvalo, potrebujeme základať, aby sme mali nejakú cenu, potom niečo sa vedeli, čo sa nezná. Takže to je vysvetlenie. Dobre, ďakujem pekne. Sú ešte nejaké pripomienky alebo nejaké vstupy? Ak nie, ďakujem pekne za účasť a prajem vám